Zdravím vás ľudia, vítajte u ďalšieho videa GTA San Andreas Multiplayer. Zahrajeme na serveri Superparba a chcel by som vám predstaviť firmu Právnická kancelária Las Venturas. Takže zakladateľom je Tomík a nábor je otvorený. Do tejto firmy som vstúpil dnes. Je tu docela dosť aut. Toto nie, na tomto som pred chvíľou prišiel, než som začal točiť video. Počul som, že sa uskutočňuje nejaký zraz, alebo čo, tuning. Takže idem sa tam pozrieť, čo tam majú za rachotiny. Tak, ale je tu dosť. Ne, nebuchni do mňa. Píšem im, že usmejte sa do videa. Niekto na mňa začal čúdať. Aspoň predo mňa. Tento nejaké tajdúcu predvádza, alebo čo? Tam je náš šéf, alebo boss firmy Tomík. Chcel by som vám povedať, že dlhšiu dobu som nenatáčal video, to bolo asi 2 týždne, pretože nemal som čas, alebo otec doma. Tam robiť nechcem všetky práce, to si robíš školy. Jaus. Rozklíčka. Nezni z môjho auta. Nemáš tu čo robiť. Mal som svoju firmu aj nemovitosť. Firma bola právnická kancelária Los Santos, alebo sa to právnici LS. Toto je tiež právnická kancelária LV, ale ja to volám normálne Las Venturas. Ktorú som predal za 21 miliónov, takže som na nej dosť zarobil, pretože kúpil som ju za 4 mega a dokúpil tam auta za nejakých 6 mega, takže som zarobil asi 11 miliónov. Musíme driť. Tak to nič. Vezmem ho naspäť. Když som sám, tak pôjdem pešky, lebo tam mám linču. A nemovitosť som predal za 3 mega, ako ja som to nepredal, ale zabudol som tam dať ochránku a odkúpili to ode mňa za 3 mega nevedomky, pretože ak vyprší ochránka, tak môžu od vás odkúpiť tú nemovitosť za defaultní cenu, čo tie 3 mega aj tak nemám, pretože bol pád hry. Vtedy som ešte práve natáčal video a tiež som mal aj level 49, ale bol pád hry a stratilo mi to 12 levelov plus 3 mega a teraz mi to ani nechcú vrátiť, konkrétne CZSK a Trixie, alebo tak nejak sa Trixie, neviem, ani tu náhodou není. Nechcú mi to vrátiť, proste správcovia strát. Takže som na nich dosť nahnevaný. Tak ale čo sa dá robiť, ne? Už nič nespraví. Ak
sa budete chceli pridať do právnickej kancelárie Las Venturas, tak mi napíšte, pretože mám právo pozývať a možno budem zastupca, keď budem aktívny, čo budem, pretože ja som tu cez víkendy od 10. do 3. noci, 3. do 1. noci, neviem, ako. A cez školu, to je od pondelka do piatku, som od 2. do 1. do 3. noci. Takže aktivita by tu bola. Nejaké pekná autička, ktorá je tam najkrajšie. Nejaké si vyberám najkrajšie auto. Tento Flash. Boha, to bude do mňa vrážený. To je špity na molky. Neviem. Neviem, každý ma ignoruje. Nevadí. Zvykám si. Chcel by som sa vám niektorým poďakovať, že ste mi napísali, že mám dobré videá a tak. Pretože, jak som už spomínal, strašne to poteší a dá novú chuť do nového videa. Neviem, nejako sa mi nechce ďalšie hry natáčať. Iba to GTAčko natáčam a chcel by som už i v dvojici natočiť. Ten sex, ale ako video, hej, bro. Takže ja viem váš inštinkt a vaše myslenie. To je rovnaké, hej, takže možno menšie. Jaj. Snažím sa nejaký drift. Malé facka. Teraz. Plat vo firme máme 90%. Tak docela slušný. A aut je tam pomerne dosť. Pre každého vyjde. Som si myslel, že na druhý vrtuľník ale kvôli nejako bude. Prejdem mu popod koleso. Motherfuck. Ne, bohatý. Kristova noha. No. Prečo ja? Je tu, čítaj, není tu teraz. Sakra práca. No bol tu. A je tu aj jedna stvá motorka. Melgo 500. To je fakt dobrá motorka. Takže toto bolo len také video, že reklama alebo informačka o novej firme. Takže radil by som sa vám pridať sa sem. Ak ste právnik, nenútim vás, iba radím, pretože tu máte to blízko, od Las Venturas, nemusíte sa trepať napríklad do Los Santos alebo San Fierro. A je to dosť dobrý kolektív, veľa ľudí, to je dobrá táto firma. Tak, ja sa s vami lúčim. Ak sa vám video páčilo, like, ak nie, tak nič. Ak chcete, môžete dať odber, ale mne na odberoch nezáleží na tom, koľko mám zhliadnutí od hráčov na webe. Na odbery z vysoká kašlem. A chcem aj ľuďom aj poradiť, aj ich pobaviť.
nechcem im zle. Takže počkaj, pozriem sa tam, sakra. Niekedy sa mi stáva, že poviem, že už sa s vami lúčim, no chce sa mi vždy ďalej natáčať a niekedy je po 10 minútach sek, pretože nemám ešte registrovanú Bandicam verziu a ono to sekne potom nejako, to už sa snažím upraviť, aby to bolo dobré, takže toho si nemusíte všímať. Určite dám aj nejakú hudbu a tento mikrofón je možno horší, pretože ten nový sa mi nejako pokazil, alebo som niečo z nich spravil proste. Posnažím sa ho opraviť a tento možno trošku, tak by som to povedal, že rapčí. To chcem za čo, nič moc, ale je to noc. Nič moc, ale je to noc. To nebude básne. Skúsim ho obhajiť, aspoň vám ukážem, že jak to funguje. Á, vidíte, v firme 650 odmena 5750. Teraz mám bod do 768. Aj body mi to stiahlo, mal som 800 niečo. Mi to stiahlo úplne nízko. Doma Sandkinder, lečko, to je frajer. Už zastrvali 5, tak idem ďalej. Motherfucker bitch. Niekto ho zabil, berem si správne. Bojne. Nemám raketomet. Nevadí. Teraz háňam dom, nejaký lacný, aj auto, nejaké lacné. Žiadne staré rachotiny, že cover alebo nejaké také, ale normálne auto, príklad Uranus alebo Cheetah alebo niečo také. Ten Cheetah je moc drahý, takže nejakú lacnú cenu. Tak ja sa s vami lúčim a uvidíme sa na budúce. Čaute.